Čaute všetci, vítajte opäť v mojej skromnej dielničke a v tomto dieli si ukážeme jeden taký, povedal by som, slovenský ukážkový príbeh repliky z Bazošu, kde nadšenie z novej hračky veľmi rýchlo vystriedalo zhrozenie a veľký smutok. A jeden môj kamarát bol taký naladený požídiť si plynové MVS-ko a našiel veľmi dobrý deal na Bazoši. Lebo ako dobre vieme, na Bazoši sa veľmi dobre hľadajú záležitosti, ktoré už ľudia nepotrebujú a my ich musíme mať. Pozdravujem nejakého istého človeka v Pezinku, ktorý predával brutálnu Novesku N4 MVS-ko s HP asetom, náhradnou tryskou, nejakými somarinkami a HPA adaptérom na MP5-kové zásobníky. Daná osoba si za to žiadala 350 €, čo je celkom dobrá cena, pretože HPA set zoženiete okolo 200, náhradná tryska s M-pasom je padík, čiže to sme už 250. Gana bez plynového zásobníku má hodnotu okolo 320-330 € a adaptér HPAčkový na MP5-kové zásobníky z AirTagu vyjde okolo 120-150 €. Čiže Gear za približne 700-720 € za hodnotu 350, čo je podľa mňa dobrý deal. Samozrejme, keďže to bolo z Pezinka, my sme nachádzame na východe Slovenska, tak bolo to trošku od ruky, takže kamoš si zavolal, popýtal sa na zbraň a predajúci ho ubezpečil, že samozrejme všetko je v poriadku, zbraň funguje, tip top, ready na hranie. Ale nie. Chybu, ktorú môj kamoš zrobil, je to, že si danú ganu nevyskúšal. Prosím vás, ľudia, sme na Slovensku. Tie gany sa predávajú z istého dôvodu a väčšinou to nie je ten, že ľudia už s tým nechcú hrať. Väčšinou s tým furt dačo je. Pokiaľ nemáte nejakého šikovného kamoša, ktorý sa do toho rozumie, tak si vždy tieto repliky vyskúšajte a keď to nefunguje a neviete si to opravovať, nekupujte to. Budete smutní, vyhodíte za to fúry kešu a bude to tak maximálne ťažitko na stolík. No, čo vlastne s takouto Noveskou je teda zle, keďže je to v top stave? Okrem takého bežných známok používania, ktoré proste každé gany časom dostanú, tak tu chýba kompletne fejkový gasblok. Naťahovacia páka už nie je Noveske a keď sa pozrieme zblízka na ten bolt, čo nebolo dobre vidno na obrázku, tak je taký smutnejší, hej, no. Má také škrabance na miestach, ktoré ja si veľmi neviem vysvetliť, ako sa tam tie škrabance dostali. Ale to sú všetko kozmetické veci, hej. To by sa dalo prežiť. Pokiaľ by tá gana fungovala, samozrejme. Ale keď si vyťahneme boltík vonku a pozrieme sa trošku bližšie, ako vyzerá tryska. Ojojoj. To je proste tak rozžutá tryska, že toto nie je proste nejako zlučiteľné s funkčnosťou, hej. Čiže jedna tryska v prdeli. Ale tak dobre, no však poviete si, však chalan tam má M-Pass trysku druhú, ne? Však vymením a všetko bude OK. No ale druhá M-Pass tryska. Ojojoj. Pre nejakých znalcov, hej, toto nie je gazruta na tryske, hej. Gazruta je zo spodnej strany. Toto je prosím pekne diera z hora trysky. Akože, jak toto sa tam dostalo, to netuším. Ale tým pádom druhá tryska v prdeli, hej. Nepoužiteľné. Celá gana nefunguje. Nepodáva, nestrieľa to. A máme veľmi smutného človeka. Ale, aby zase som nehovoril, hej, že
Je to kompletné ťažitko, ako som vravil, keď máte šikovných kamošov, všetko sa dá zrobiť. A keďže ja mám svoju druhú novesku, niekde tu na, hej, môj workhorse, takže veľmi rýchlo som bol schopný vytiahnuť veci a popozerať, ako sa to má. Ďalšie prekvapenia, ktoré sa konali, vpravo je môj bolt z novesky, vľavo je tento, môžete vidieť, Scarface, bolt z tejto bazošovej novesky a ako môžete vidieť, tu na majiteľ už aj dokázal strhnúť šrúbik. Na bolte máme miesto 2 šrúbkov 1 šrúbik. No, verím, že to podrží, keď nie, tak môžeme skúsiť odvrtať a uvidíme, ako to pôjde. Samotný bolt, keď sa na to takto pozriete, to je také, by som povedal, hej, každý, kto máte MVS-ko, tak viete, že tie bolty sa trošku tak obrábajú časom a tu na môj bolt v pravý má cca 90 000 BBčok za sebou a ten ľavý je vo veľmi podobnom stave, hej, takže čo sa týka mileageu tejto MVS-ky by som tak predpokladal okolo možno 8-10 000 BBčok a ako vidíte, ten môj boltík akože vyzerá celkom OK a jak toto sa poškrabalo a toto netuším, hej, proste to nejaké hovadosty muselo hrať alebo čo. No, takže samotný bolt myslím, že je použiteľný, čo sa týka životnosti tejto zadnej časti, čo vlastne drží trysku v tom, to neviem, ale tak uvidíme. Ale z môjho pohľadu stačí objednať Guns Modify 3,5 trysku, vymeníme, hodíme tam rovno už aj M-Pass a malo by to byť v pohode, čo sa týka boltu, čiže nejakých 50 € investícia za novú trysku a M-Pass. Čo sa týka spúšťaku, hodil som tam svoj Aper z mojej MVSky, semi ide, full auto ide, nie sú tam žiadne proste dead triggery, nič, takže spúšťak si myslím, že je celkom v pohode. Ale čo nie je v pohode, samozrejme je hop guma. Keďže tie trysky vyzerali ako vyzerali, tak hop guma v tejto replike je proste v katastrofálnom stave. Treba tam dať novú hop gumu. Si môžeme priblížiť, hej, vidíte, že to je proste zdevastované, cez to ani bebečko neprejde. Takže nová hop guma Flamingo okolo 12 ečiek. Hop komora pozeral som našťastie v poriadku, takže tam ďalšie investície nebudú musieť byť. Čiže nie je to až také katastrofálne, ale ako vravím, hej, sme na Slovensku, ľudia sú hajzli a to, že tie veci sú na bazoši, má väčšinou svoj dôvod v tom, že niečo na nich nefunguje. Tak keď niečo kupujete z bazošu, choďte si to osobne vyskúšať a keď nemôžete, tak proste dohodnite si videohovor, kde ten daný predávajúci vám to ukáže, že to všetko funguje. Prípadne, keď to nebude chcieť urobiť, tak ruky preč od toho, pretože je tam nejaký proste evidentný problém, ktorý smrdí a len sa nachytáte, hej. Takže tak. Čiže koniec koncov táto N4 MVS-ko bude mať, myslím, že dobrý koniec. Objednáme trysku, M-Pass, hop gumičku. Keď to príde, urobíme part 2, kde všetky tieto diely nainštalujem, urobíme si nejaký testovací sústrel a bude o GBBčkára naviac na východe Slovenska. Ďakujem za váš čas a verím, že ste sa trošku poučili a minimálne budete vedieť, že čo robiť, keď chcete kúpiť repliku z bazošu. A prípadne, ak máte podobné problémy s MVS platformou, tak si myslím, že v druhej časti videa vám pekne ukážem, ako vymeniť trysku, hop gumu a vedieť maintainovať takéto krásne plynové repliky. Díkyčko, že ste toto sledovali. Na ceste mám aj Spear LT od Salvo Precision verziu 2, takže o tom bude tiež videjko a už sa teším, ako to bude vyzerať a fungovať oproti mojej N4, pretože N4 sa mi veľmi páči
a verím, že Salvo v tom bude pokračovať. Takže majte sa pekne, užívajte sviatky, trošku sa doma zohrejte a vidíme sa na ihrisku.